Takže čo ľudia, moje meno je McBilly a to bude hrať futbal v Brawl Starse, dúfam, že ste to pochopili. To je poďme na to, prvá hra. Takže ako prvú hru tu máme Snauduj s nejakými, dobre, poďme hrať. No, čo tu je, čo tu máme, dobre, poď, skap ako, poďme, poď, dáme, skap, no daj gol, pros. Tak, to je super, musím povedať, to je super duper. To je akože úplne super. Poď, a skápal som. Skoro sme dali gól, ale nie, bez toho skápal super. A poďme na to. Páči sa mi ten update nový ako s tými. Takže poďme. Dajme gól, no. Yes, PC kill dal gól, super. Poďme. Poď. Poď dobre, tu oni skapali. Poď, máš čas. Tak už. No super, skapem však. Ako vždycky, že jo? Ako vždycky, super. No a vyhrali sme, takže to je dobré. Mám plus 8 trofej, takže poďme. Rérka. Beast coins, okej. No úplne. No dobré. Čo tu má? Ideme si zahrať asi ďalšiu hru. A jo. Poďme. Ideme na to, že jo. Poď. OK, zoberám loptu. Berem, daj gól. Poď, čo? No poď. Prečo mi spadla hra? Dobre, necháme tomu, ale OK, poď. Poďme, ber loptu a poďme. Daj gól. Jos! McBilly vás zdraví. Čus. Dáme sme gól, super. Poďme na to. Poďme. Dám gól. Poď. Preto to, dobre, poď. Yes, je to tam. Dávajte odber ináč na to video, keď sa dokúkala až sem, dávaj odber a like. Aj zvonček, keby ste boli super dobrí fanúšici, takže poďme. A jo, toto je môj druhý účet, čo ste videli. A to boli moje brawlery. A